Klasika SRT-čko. Tak, to je pecka úplná. Toto je naj z Ameriky, takže... Do toho nič nebehne, lebo... Marek čaká. Lebo dneska môžu počítať za čas. Poď Matej, pôjdeme. Matej, zober bajka, poďte. Máš aj kľúče, keď chceš. Sadni na štartu. Takže dostal som kľúče od M2, takže ideme domov. Dneska ideme zrazu s M2. Paráda, díky šláci. Potom pripomňa. Dáme na výbuchu, prosím. Šport. Ďakujem za to, že som mal tu možnosť vyskúšať. Bomby. VR6, je to z mojich mladí. Toto auto je legenda. A viete prečo? Lebo toto auto v tom čase vlastnil, tak buď to boli živania, alebo to boli kriminálka. Tu je majiteľ tohto auta. Všetci.
celý tým Underground Car Meets a tešíme sa na vás hlavne 27.9. Dámy a pani, Zelená 57 získala prvú cenu tohto večera. Zelená 57, prosím vás, prídete sa prihlásiť. Zelená 57. Poďte ešte na fotku. Dáme pán fotograf, osvieti sa do kamery a nie, že to pojete teraz pred večerou, ešte večera bude. Cena číslo 9 je Zelená 38. Zelená 38, máme tu nejakého výhercu, Zelená 38. Je to Červená 9, dámy a pani, Červená 9. Máme tu nejakého výhercu s červenou 9? A už vidíme, ide sem pán v sivej mikine. Ešte menšia kontrola. Číselko. Á, dobre, číselko sedí, takže gratulujeme k výhre. Gratulujem. Fotečka rýchlo. Tak podrž tašničku a tu sa na pána usmievaj. Usmiev. Tak, gratulujeme. Fotečka, pán fotograf. Jeden z organizátorov, takže gratulujeme. Ďakujeme. Gratulujem. Fotečka. Dobre, číselko sedí. Gratulujeme. Ruku. Zelená 15 sedí. Gratulujeme. Gratulujeme. Fotka. Je to Zelená 68. Má niekto zelenú 68? A pán v čiernej mikine. Kontrola. Gratulujeme. Túto špeciálnu jednotku si ešte necháme, lebo tam vidím nejakú tekutú odmenu a to si myslím, že až ten posledný výherca si zaslúži. Takže cenu číslo 3 opäť vyhráva číslo 80 Zelená, dámy a pani, 80 Zelená. Vidím niekoho, kto má 80 zelenú? Zase? Aj. Tak ešte raz. Gratulujem ti, číselko 80, super. Ešte poďme na fotku. Čau. Vidím niekoho, kto má červenú a gratulujeme výhercovi, jak sa to vezme. Gratulujeme. Ešte na fotečku si podáme ruku, tak. Tak. Dámy a pani, takisto doplňame sponzorov Diamond Bazar, Rýchlo úvery a Richie na YouTube, takže pokračujeme ďalej v zábave.